Je streda 16. októbra. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes v prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča bola podpísaná zmluva medzi konzorciami spoločností Hyundai Engineering a UGT Renewables, ktorá sa týka realizácie projektu výstavby samoregulačných solárnych elektrární v Srbsku, ktoré zabezpečia 1 gigawatt novoinštalovaného výkonu prostredníctvom solárnych panelov. Ako po podpísaní zmluvy vyjadril prezident Vučić, je to najrýchlejší a najlepší spôsob, aby si Srbsko rýchlo zabezpečilo potrebné množstvo elektriny a pritom významne ušetrí 120 miliónov eur ročne. Ďalším plánom v rámci zmluvy sú rozhovory okolo spôsobu financovania. Podmienky by mohli byť dohodnuté do konca decembra. Elektrina, ktorá sa vyrobí, bude patriť len Srbsku. Prvý podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali a výkonný riaditeľ Fondu pre rozvoj Saudskej Arábie Sultán Abdul Rahman Al-Maršad podpísali dnes v Belehrade dohody o financovaní troch projektov v Srbsku, ktorých celková hodnota je 205 miliónov dolárov. Zmluvy sa týkajú projektov Bio 4 Campus, na čo je určených 65 miliónov dolárov. Druhý je program zveľadenia infraštruktúry pre zavodňovanie, tu je určených 75 miliónov. A tretí je projekt operátora prenosového systému EMS fáza 1, na čo je určených 65 miliónov. Ako uviedol minister Mali, projekty sa budú realizovať vďaka financiám s úverov, ktoré sú na 20 rokov, pričom úrok je veľmi nízky, len 2,5%. Mali sa poďakoval sultánovi za dôveru, že arabská strana mala záujem urobiť tento veľký krok a verí, že po úspešnej realizácii projektov sa otvoria dvere pre ďalšie spolupráce medzi dvoma krajinami. Podpredseda vlády Srbska a minister vnútra Ivica Dačić dnes povedal, že bezpečnosť detí je prioritnou úlohou tohto ministerstva, ktoré robí všetko pre zachovanie bezpečnosti našich najmladších generácií. Dačić sa zúčastnil na medzinárodnej konferencii o bezpečnosti detí s názvom Bezpečnosť a zodpovednosť 2024 a pri tej príležitosti zdôraznil, že kľúčovým slovom je zodpovednosť dospelých, pretože práve od nich sa tí mladší musia učiť. Upozornil, že je veľmi dôležité, aby sa dieťa naučilo rozoznávať násilie a vedelo ho ohlásiť aj chrániť sa pred ním a rodičia by mali okamžite nahlásiť každú podozrivú aktivitu, ktorá ohrozuje bezpečnosť detí, pretože takáto rýchla reakcia a nahlásenie môže predátorom zabrániť v páchaní ďalších škôd, ale aj rýchlejšie ich postaviť pred súd. Avizoval, že polícia bude aj naďalej prostredníctvom vzdelávacích a informačných dielní zvyšovať informovanosť žiakov o možných dôsledkoch násilia a tiež o pomoci. Minister výstavby dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyniesol pravidlá o usporiadaní, nakladaní a ukladaní stavebného odpadu pri stavebných prácach, ktoré vstúpia do platnosti teraz v piatok. Vďaka týmto pravidlám sa výrazne zníži počet nelegálnych skládok stavebného odpadu, zverejnilo to rezortné ministerstvo. Podľa slov ministra Vesiča, investor skôr, než dostane kolaudačné rozhodnutie, bude musieť preukázať, že je stavebný odpad odvezený oprávnenému prevádzkovateľovi. Služby Národnej kuchyne Červeného kríža v Starej Pazove aktuálne využíva okolo 900 ľudí. Denne sa varí asi 700 obedov, z čoho 250 pracovníci Červeného kríža donášajú domov k tým, ktorí nemajú možnosť prísť si pre jedlo sami. Počas dnešného a zajtrajšieho dňa sa zaznamenáva Svetový deň potravy a Svetový deň boja proti chudobe a pri tej príležitosti humanitárna organizácia pripravila pre užívateľov nielen klasické teplé varené jedlá, ale rozdávali aj dodatočné potraviny. Navyše, užívatelia Národnej kuchyne dostali balíčky, v ktorých sú cestoviny, múka, olej, cukor, soľ a podobne. Vďaka tzv. Potravinovej banke dostávajú užívatelia aj ovocie a zeleninu, v rámci čoho niekoľkokrát mesačne dostávajú banány, mandarinky, jablká, slivky a podobne. V Národnej kuchyni v Starej Pazove pracujú dve kuchárky 5 dní v týždni a na sobotu užívatelia často dostávajú tzv. Suchú stravu. Povedal to koordinátor Národnej kuchyne v Staropazovskom Červenom kríži Nikola Vujič. Jedlo je treťou najzákladnejšou potrebou pre človeka hneď po vzduchu a vode. Potravinami treba šetriť, prípadne pomôcť tým, ktorí nemajú vždy túto životne nevyhnutnú položku.
Ústav pre zdravotnú ochranu pracovníkov Medika z Novej Pazovy v spolupráci s firmou Coficap z Deča organizujú bezplatné ultrazvukové vyšetrenie prsníka a táto akcia je na programe v sobotu 19. októbra pri príležitosti Mesiaca boja proti karcinómu prsníkov. Prehliadka je zdarma, ale je potrebné vopred sa objednať na telefónnom čísle 022 21 50 567 alebo cez sociálne siete. Posledný možný termín prihlášok je v piatok. Všetky ženy sú vyzvané, aby sa zapojili a prišli na toto dôležité a bezplatné vyšetrenie. Krásne počasie vylákalo na školský dvor skupinu siedmakov a osmakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí pozvali k sebe tretiakov a štvrtákov zo Staropazovského gymnázia. Ich cieľom bolo nielen pekne vyzdobiť školský dvor, ale aj sa bližšie spoznať, skamarátiť sa a gymnazisti mladším žiakom popri maľovaní aj predstavili svoju školu, prezentovali gymnázium. Túto mimoriadne zaujímavú a užitočnú akciu inicioval parlament základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a spolu s profesorkou Libušou Simendičovou iniciovali takéto kamarátenie, aby žiaci gymnázia, možno aj bývalí žiaci tejto školy, prišli aj niečo okrašlili tento dvor a zároveň aj kamarátili sa, aby im v rozhovoroch týmto našim žiakom aj oni, aby im predstavili možno trošku, ako sa to robí na gymnáziu. Farbíme tieto múry, aby tam bolo pekne, aby neboli len sivie. Čo žlté si teraz maľovala? Hviezdy. Máš rada výtvarnú? Ako si chcelo sa ti prísť? Áno, mám rada výtvarnú. Aj keď si spýtala profesorka zemepisu, som povedala, že prídem dneska farbiť. Výroba rodokmeňa alebo rodinného stromu s cieľom zoznámiť deti so svojimi predkami, to bola jedna z aktivít, ktorú mali na programe predškoláci v Surduku spolu so svojimi rodičmi v rámci projektu Sila rodiny a tento projekt realizuje Stredisko sociálnej práce Stará Pazova. Deti, vedené svojimi rodičmi, rozmýšľali o svojich predkoch, skúmali históriu rodiny a vyrábali rodokmene na základe informácií, ktoré získali z rozhovorov s členmi širšej rodiny. Išlo o edukatívny proces, ale mal v sebe zakomponovanú aj emotívnu zložku, lebo sa deti rozprávali aj o tradíciách v rodine, o hodnotách a obyčajoch. S podobnými aktivitami sa ráta aj do budúcna. Zajtra sa v Starej Pazove bude konať humanitárna akcia, na ktorej sa budú zbierať finančné prostriedky na liečenie Petra Príleva z Golubinic, ktorý trpí cerebrálnou paralýzou a epilepsiou. Program začína zajtra o 13. hodine v Exit bare, ktorý je aj organizátorom spolu s agentúrou Gala Moment. Potom neskôr od 19. hodine bude následovať živý koncert s vyše 20 účinkujúcimi. Ako pre RTV Stará Pazova povedal jeden z organizátorov George Prodanovič, celá vyzbieraná suma z predaja nápojov od 13. hodiny do polnoci plus dobrovoľné príspevky budú presmerované na účet malého Petra. Pomôcť môžete aj zaslaním SMS-ky s obsahom 1007 na číslo 3030. Už teraz vám dávame do pozornosti program pre tých mladších. V sobotu 19. októbra sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať ďalší ročník festivalu Minitiny Fest. Začiatok je o 17. hodine a vstupné 500 dinárov. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8. do 9. hodiny nebude elektrický prúd v Nových Bánovciach. Týka sa to ulice Fruškohorská od ulice Železnička po Negošovu. Zajtra bude v Starej Pazove polooblačno, prevaha oblakov, slnka menej, ale bude sucho a príjemne teplo. Ranné hodnoty na teplomery okolo 9 stupňov a najvyššie denné 18. Mierny vietor pocítime priamo z východu. Aj počas ďalších dní príjemne polooblačno s maximálnymi teplotami 17 stupňov. A na záver zo pár mien, ktoré vo Vojvodine aktuálne slávia sviatok. Dnes Gál a Vladimíra, zajtra Božej a Ignác. A dnešné správy sú pri svojom konci. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.